Až po pol roku mi môj nervový systém uveril, že nejdem do fitka preto, aby som na sebe niečo opravila. Že tam nejdem preto, že musím schudnúť, že musím poraziť emočné jedenie, že musím odcvičiť svoje poruchy príjmu potravy, že chcem dokonalé telo, že chcem, aby mi spoločnosť za to zatlieskala. Až po pol roku mi telo uverilo, že športom nekompenzujem emočné prejedanie. Pretože kompenzovať kompenzáciu je cesta do pekla. Pohyb, ktorý vychádza zo strachu, nie je starostlivosť. Je to len tichý boj proti sebe. Telo sa upokojí až vtedy, keď prestaneš utekať pred tým, čo cítiš. Ja dnes behám preto, že môžem dýchať. Nie preto, že musím na sebe niečo napraviť. Ak cítiš, že šport používaš ako trest alebo nápravu, zanechaj srdiečko.